Upravené básne z denníčka svätej Faustíny Kovalskej. Láska večná, maľovať svoj svätý obraz mi kážeš a odhaľuješ nám nepochopiteľný prameň milosrdenstva, toho, kto sa priblíži k tvojim lúčom požehnať chceš a na sneh sa premení hriešnika duša tmavá. Ó, sladký Ježišu, tu si postavil trón milosrdenstva, aby si potešoval hriešného človeka a pomáhal mu. A z otvoreného srdca ako z čistého prameňa plynie potešenie pre srdce i skrúšenú dušu. Nech úcta k tomu obrazu a sláva z duše človeka plynúť nikdy neprestáva. Nech z každého srdca úcta k Božiemu milosrdenstvu plynie teraz i na veky vekov i v každej hodine. Ó Bože môj, zmocňuje sa ma strach, keď do budúcnosti hľadím. Ale na čo sa zamýšľať nad budúcnom? Pre mňa len prítomný okamih je drahý, lebo budúcnosť sa možno nedostaví. Čas, ktorý prešiel, nie je v mojej moci, aby som niečo zmenila, opravila alebo pridala, lebo to nedokázal ani múdrc, ani proroci. Čo minulosti patrilo, Bohu som odovzdala. Ó, prítomná chvíľa, ty mi patríš celá, teba túžim využiť, nakoľko je to v mojej moci. A hoci som len slabá a malá, dávaš mi milosť svojej všemohúcnosti. A tak s dôverou v milosrdenstvo tvoje kráčam životom ako dieťa malé a dávam ti každý deň srdce svoje na tvoju väčšiu slávu láskou rozpálené. Ó Ježišu môj, z dôvery uviem ti vence z kvietia a viem, že rozkvitnú všetky, keď ich Božie lúče osvietia. Ó veľká Božia sviatosť, ktorá ukrývaš mi môjho Krista. Ježišu, buď so mnou v každej chvíli a strach sa nezmocní môjho srdca. Ó svätá hostia, v zlatom kalichu ukrytá, aby som cez veľkú púšť vyhnanstva prešla čistá, nepoškvrnená, nedotknutá, nech ma posilní moc tvojho milovania. Ó svätá hostia, prebývaj v duši mojej, najčistejšia láska srdca môjho, a temnotu nech rozoženie svetlo tvoje, vždycky máš milosť pre pokorného. Ó svätá hostia, ty si údiv neba, aj keď ukrývaš krásu svoju a ukazuješ sa mi vo mrvinke chleba, ak vierou pretrhám oponu tvoju. Ó Mária, panna nepoškvrnená, si ako čistý kryštáľ pre srdce moje. Ty si moja sila. Ó, kotva jediná, ty si záštita a ochrana pre srdce slabé. Ó, Mária, ty si čistá a neporovnateľná, panna a matka zároveň. Si krásna ako slnko, ničím nepoškvrnená, nikto ti nikdy nebude roveň. Tvoja krása tak očarila oko Trojsvätého, že zostúpil z neba, zanechal trón večnosti, prijal telo a krv zo srdca tvojho a 9 mesiacov sa ukrýval v panenskom srdci. Ó, matka, panna, nikto to nepochopí,
že človekom sa stáva Boh nesmierny. To z nepreniknutelného milosrdenstva a milosti skrz teba je nám dané žiť s ním na veky. Ó Mária, Matka, Panna a brána nebeská, skrze teba sme boli spasení. Všetká milosť cez tvoje ruky pre nás preteká a verné nasledovanie teba ma posvetí. Ó Mária, Panna, Ľalia najkrajšia, tvoje srdce bolo prvým svetostánkom na zemi. A to preto, že tvoja pokora bola najhlbšia. Preto si vyvýšená nad chóry anielov aj nad svätými. Ó Mária, ty moja sladká matka, zverujem ti dušu, telo i svoje srdce úbohé. Buď ochrankyňou môjho života, zvlášť v poslednom boji, v smrti hodine. Milosrdenstvo Pánovo ospevovať budem na veky pred celým ľudom, lebo je najväčšou Božou vlastnosťou a pre nás stále zázrakom. Vytriskávaš z Božej trojjedinosti, ale z jedného milostného lona. Milosrdenstvo Pánovo prejaví sa v duši v celej plnosti, keď spadne opona. Ó Pane, z milosrdného prameňa vyviera všetok život a šťastie. A tak všetky tvory a stvorenia značením pieseň milosrdenstva núoďte. Vnútro Božieho milosrdenstva, otvorené pre nás, Ježišovým životom na kríži rozopetým. Hriešnik, ani nepochybuj, ani si nezúfaj, lež dôverovať milosrdenstvu, veď aj ty môžeš byť svätým. Dva pramene vytriskli v podobe lúčov zo srdca Ježišovho. Nie pre anielov, cherubínov, serafínov, ale pre spásu človeka hriešného. Ó Ježišu, Bože utajený, moje srdce ťa cíti. Hoci si za závojmi ukrytý, ty vieš, že ťa ľúbi. Ó, nepochopiteľné a nekonečné milosrdenstvo Božie. Kto ťa hodne zvelebiť a osláviť môže? Najväčšia vlastnosť Boha všemocného, ty s sladkou nádejou pre človeka hriešného. Aj keď nie je ľahké žiť v ustavičnom umieraní, byť na kríž rôznych bolestí pribitá, predsa sa rozpaľujem láskou v milovaní. A ako serafín milujem Boha, hoci som slabá. Ó, aká veľká je duša, keď v utrpení stojí verne pri Bohu a plní jeho vôľu. Uprostred najväčších dúch a búrok, bez potešení, lebo jej údel osladzuje čistá láska k Bohu. Milovať Boha v šťastí nie je vec veľká, keď sa nám všetko darí jemu ďakovať, ale zvelebovať ho v najväčších protivenstvách, vložiť doň nádej a preň samého ho milovať. Keď duša prebýva v tmách getsemanských, uprostred trpkej bolesti osamotená, vznáša sa až do výšin Ježišových a hoci stále pije horkosť, nie je smutná.
keď duša plní vôľu Boha Najvyššieho, hoď uprostred ustavičných múk a súžení priloží ústa ku kalichu od Všemocného, stáva sa silnou, bez žiadnych už rozochvení. Hoci je utrápená, opakuje, staň sa vôľa tvoja. Čaká trpezlivo na chvíľu, keď bude premenená, a hoď je v najväčšom súmraku, počuje jeho hlas. Ty si moja. A spozná to v celej plnosti, keď raz spadne opona. Uprostred hroznej púšte, ó najsladší Ježišu môj, chráň prosím naše duše, lebo si milosrdenstva zdroj. Nech však tvojich lúčov svetlo, ó sladký vodca našich duší, svet mení na milosrdenstvo, aby dotknutý milosťou tebe slúžil. Mám ísť cez chodník dlhý, neistý, no nebojím sa ničoho, lebo mi príští zdroj milosrdenstva čistý a s ním aj sila pre pokorného. Som vyčerpaná a unavená, svedomie je však svedkom mojím, že všetko robím na väčšiu slávu Pána. Pán je odpočinkom a dedičstvom mojím. Ďakujem ti, ó Pane, učiteľ môj, že si ma celú premenil na seba a ideš so mnou cez ťažkosti znoj. Nebojím sa už, veď mám v srdci teba.